Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes sa opäť raz budeme rozprávať o investičných rizikách a viac si povieme s mojím dnešným hosťom a je ním Renáta Domčeková z Proxenta Broker. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pozrieme sa na investičné rizika, akým spôsobom dokážu finanční sprostredkovateľi, o ktorých sme sa veľa rozprávali v tejto relácii, manažovať tieto rizika investorom. Rozprávali sme sa aj o tom, že každá investícia sa spája s nejakým rizikom a že tá miera tej rizikovosti je u každej investície iná. A podobne je to aj s investormi. Navzájom sa od seba líšia v tej schopnosti alebo aj ochote znášať investičné riziko. A tu je vlastne priestor pre investičného sprostredkovateľa, ktorého úlohou alebo jednou z úloh je dokázať pre každého investora nájsť takú investíciu, ktorá je pre neho vhodná nielen z hľadiska jeho investičných cieľov, ale aj z hľadiska tej rizikovosti. Ako ten finančný sprostredkovateľ zistí, aká miera rizika je pri jednotlivých cenných papieroch? Naša legislatíva chráni investora a jedno z vecí, ktoré prikazuje, je, že každý emitent alebo investičný sprostredkovateľ, proste ten, kto predáva a ponúka cenné papiere, musí pre každý cenný papier, ktorý má v ponuke, stanoviť tzv. Cieľový trh. Čiže vypracuje taký materiál, kde je podrobne napísané, pre koho je tento cenný papier vhodný a pre koho naopak je vyslovene nevhodný. No a potom ten sprostredkovateľ svojim jednotlivým klientom, čiže investorom, môže ponúkať iba také cenné papiere, ktoré sú pre nich preukázateľne vhodné. No ako ten sprostredkovateľ zistí, ako u mňa napríklad ako u klienta, že aký cenný papier je pre mňa vhodný? Zákon prikazuje, aby podobným spôsobom, ako analyzujú cenné papiere, sprostredkovateľia analyzovali aj samotného investora. A práve na základe tejto analýzy potom vedia určiť, ktorý cenný papier je pre neho vhodný a primeraný. Táto analýza zahŕňa zisťovanie klientových znalostí, skúseností, aj preferencií, jeho finančné zázemie a aj jeho schopnosť alebo ochotu znášať riziko. No a na základe všetkých týchto informácií potom sprostredkovateľ môže určiť pre klienta jeho rizikový profil alebo pomôcť mu, aby sa dokázal zaradiť z hľadiska rizikového profilu. Môže mu pomôcť stanoviť si investičný cieľ, investičnú stratégiu a môže mu aj pomôcť vybrať si nejaké cenné papiere do portfólia, ktoré by boli pre neho vhodné. No poďme sa pozrieť na to, ako to prebieha ďalej. Sprostredkovateľ potom ponúkne investorovi nákup cenných papierov, ktoré sú pre neho vhodné a dá mu aj písomné vyhlásenie o vhodnosti, kde potvrdzuje, že ten cenný papier je pre klienta vhodný. K tým ponúkaným cenným papierom mu poskytne poradenstvo, oboznámi ho s vlastnosťami cenného papiera, ako aj s rizikami a uistí sa, že investor všetkému správne porozumel. A následne mu sprostredkuje aj nákup takýchto cenných papierov. Ak sa teda ale ten klient rozhodne, že nechce využívať tieto služby, ale chce sa rozhodovať sám? Áno, sú aj klienti, ktorí majú svoju vlastnú stratégiu a nevyužívajú služby sprostredkovateľov. A niekedy sa aj rozhodnú kúpiť si cenný papier, ktorý nie je pre nich objektívne vhodný, ale zasa tu máme ochranu, tak tá finančná inštitúcia, ktorá im ten predaj realizuje alebo nákup realizuje, tak tá ich na tento nesúlad upozorní. No poďme si zhrnúť túto tému na záver. Na záver by som asi povedala, že na Slovensku je naozaj veľa ľudí, ktorí majú nejaké voľné finančné prostriedky v banke, kde sa im znehodnocujú. Takže ak sa obávajú investovania, tak by som naozaj odporúčila vybrať si aspoň menšiu časť týchto peňazí, zvoliť si nejakého dobrého investičného sprostredkovateľa a následne skúsiť si takú nejakú menšiu konzervatívnu investíciu ako taký prvý krok do sveta investovania. Pretože možno, že investori zistia, že ten svet investovania môže prebiehať a dá sa na ňom investovať aj s pomerne veľkou mierou bezpečnosti. Povedala Renáta Domčeková z Proxenta Brokera. Ďakujem vám pekne. No a rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatri.com. Majte sa pekne a dovidenia.